Veľa ľudí si dnes myslí, že Google Ads už vlastne netreba veľmi riešiť. Že máme Performance Max, máme umelú inteligenciu, máme automatické stratégie, takže stačí kampaň nastaviť, zapnúť a systém sa už o všetko postará sám. Práve tu robí väčšina firiem jednu z najväčších chýb, kvôli ktorej potom reklama nefunguje tak, ako by mohla, alebo ešte horšie. Funguje, ale stojí zbytočne veľa peňazí a nikto presne nevie prečo. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom raz v online prostredí. A dnes sa spolu pozrieme na tému optimalizácie online kampaní, pretože okolo nej koluje extrémne veľa mýtov, polopravd a zjednodušených názorov, ktorá v praxi firmám často viac škodia, než pomáhajú. Áno, je pravda, že dnes máme Performance Max, máme Smart Bidding, máme rôzne automatické stratégie, máme umelú inteligenciu a Google dokáže optimalizovať obrovské množstvo vecí rýchlejšie a presnejšie, než by to dokázal človek manuálne. Ale z praxe vo Venalicium viem jednu veľmi dôležitú vec. Automatizácia neznamená, že sa o kampaň nemusíš starať. Google vie optimalizovať na základe dát, ale nevie, čo je pre tvoj biznis skutočne dobrý výsledok. Nevie, akú máš reálnu maržu. Nevie, či je pre teba jeden lead extrémne hodnotný, alebo to je len niekto, kto ti zaberie čas a nakoniec nič nekúpi. A práve preto optimalizácia online kampaní nie je o tom, že niečo zapneš a ideš od toho preč. Optimalizácia je o tom, že dávaš systému správne signály, správne dáta a hlavne správne ciele. Veľmi často sa stretávam s tým, že firmy alebo klienti majú pocit, že optimalizácia znamená, že niekto musí každý jeden deň niečo meniť. Prepínať stratégie, upravovať rozpočty, pridávať nové kampane, vypínať staré, meniť reklamy, jednoducho, aby bolo vidieť, že sa niečo deje. Ale realita je často úplne opačná. Optimalizácia neznamená, že musím každý deň niečo meniť. Optimalizácia znamená, že rozumiem dátam, sledujem ich v kontexte a viem presne vyhodnotiť, kedy sa kampane nemám dotýkať. Pretože každým zásahom do kampane zároveň resetuješ učenie celého systému. Ak do toho zasahuješ príliš často, systém ťa vlastne nikdy poriadne nenaučí, čo sa má optimalizovať. Príklad z praxe. Dám ti úplne konkrétny príklad z praxe z mojej firmy Venalicium. Máme klientov, kde reálne strávime na účte možno 5 hodín mesačne a výsledky sú výrazne lepšie, než keď sme v minulosti v niektorých účtoch trávili desiatky hodín mesačne. A teraz pozor, nie preto, že by sme boli lenivejší, ale preto, že sú kampane postavené správne od začiatku. Keď máš dobre nastavené základy, teda správne konverzie, správnu štruktúru účtu, jasné ciele, dobrý bidding a hlavne vieš, čo vlastne optimalizuješ, tak niekedy je lepšie optimalizáciu jednoducho nechať systém pracovať. A to je niečo, čo veľa ľudí veľmi ťažko prijíma. Jedna z najväčších chýb, ktorú dnes vidím u firiem, freelancerov alebo niektorých agentúr, je tento mindset. Musím niečo zmeniť, aby som vykázal prácu. Ale ak niečo funguje, má dobré PNO, má stabilný výkon, prináša kvalitné lídy alebo objednávky, prečo by som to mal rozbíjať len preto, aby som dokázal niekomu, že veľa pracujem? Vo firme máme jedno veľmi jednoduché interné pravidlo, ktorého sa striktne držíme. Ak niečo funguje, netreba to rozbíjať len preto, aby sme vykázali hodiny klientovi. Klient si neplatí náš čas, klient si platí náš výsledok. Samozrejme, a toto je veľmi dôležité povedať, existujú situácie, kedy je optimalizácia naozaj intenzívna a časovo náročná. Napríklad vtedy, keď sa mení biznis model, keď klient spúšťa nové produkty alebo služby, vstupuje do nových krajín, mení cenotvorbu, alebo keď kampane dlhodobo nefungujú a je potrebné ísť úplne od začiatku. V takýchto prípadoch optimalizácia znamená kompletné prekopanie štruktúry účtu, testovanie nových prístupov, analýzu dopytov, čistenie dát, kontrolu konverzií a hľadanie skutočného problému. Ale ani vtedy to nie je chaos. Je to cielená práca na základe dát, nie náhodné klikanie. A teraz najdôležitejšia pointa, ktorú chcem, aby si z tohto videa odniesol. Optimalizácia nie je o tom, koľko času niekto strávi v reklamnom účte. Optimalizácia je o tom, či tento čas prináša reálne výsledky. A presne takto k tomu pristúpime ku kampaniám aj my vo firme, nie podľa odrobených hodín, ale podľa výkonu, návratnosti a reality biznisu. Ak sa ti video páčilo, niečo nové si sa dozvedel, tak daj like, poprípade odber na môj kanál.